Toto je prihláška do komunistickej strany Československa, ktorú si v 80. rokoch podal Robert Fico. Súčasťou prihlášky je aj životopis, v ktorom okrem iného napísal: S náboženskou otázkou som vysporiadaný a zastávam prísne ateistické stanovisko. Predovšetkým chcem povedať, že ja o tom dosť málo hovorím, ale možno na to je teraz priestor povedať, že pochádzam z rodiny, ktorá bola veľmi silne orientovaná katolícky. Tak určite toto na mňa vplývalo. Neviem, či opäť mi to poškodí, alebo mi to pomôže, ale ja som prešiel svätým krstom, svätým príjmaním, prešiel som dokonca aj birmovkou. Takže keby som si dnes mal urobiť nejaký profil vo vzťahu ku katolíckej cirkvi, možno by som vyšiel lepšie ako ktorýkoľvek poslanec za KDH. Ako každé iné dieťa na dedine, aj ja som absolvoval ako dieťa. Či už išlo krst, tak ten som naozaj nevedel ovplyvniť, potom bolo príjmanie a potom bola birmovka. Nič iné som nepovedal, popisoval som fakty z môjho detstva. Nikdy som nespochybňoval ani moje členstvo v komunistickej strane, ale po roku 1989 som nikdy ani nepadal na kolena. To, čo priniesol tento denník, ktorého nebudem meno pripomínať, sú opäť len nejaké výjavy alebo výsledky posadnutosti, nejaké nenávisti, ktorá tu je. Je to úplne nezmysel.